Takže čo ti ľudia, tu je Shorty, so mnou je tu Destroyer Čaute, a Guardian. Ahoj. vymenujeme Metin 2 štúdio, budeme točiť videá z Metinu, väčšinou tu budú let's playe, ale budú aj nejaké tie gameplaye. Už máme nejakých pár gameplayov a toto je naše prvé let's play video. Takže poďme expiť. Sme amatéri, takže to nebude nič dobré. Ak tu budú Nesmete nejaké nedostatky, ospravedlňte nás. Je to náš prvý let's A play. napíšte do komentáru, čo máme vylepšiť. Áno, presne tak. To je všechno bych vylepšil. Už máme z tohoto Metinu aj gameplay, ale let's play bude lepší. Snáď. Ano, přesně tak. V tomto metine nie sme nováčikovia. Už sme ho raz hrali, ale dostali sme bany. Jenom trošku. Určite neoprávnené. Byli jsme lepší než admini totiž. Áno. Zabil som Zabili admina v sme kave admina dvojke a a dostal som dostali ban. sme ban. Chlapci, nechcete mi ísť pomôcť s Metinom? Ne, já totiž expím. Ale opäť. Kde máš Metin? Kde je Metin? Ja ho zjem. Medvědí žduč. Omže, What the fuck? nejaký silný sú tieto Metiny. Metiny, medvedí. Metiny. Metiny. To nevadí, to robí tá tréma. Ako vidíte, dobre sa tu celkom zarába na level 1. O, tady je nějaký tigris, ty mě určitě zabije zas. Kde máš tigrisa? More, ja som umrel. Tady Chlapci, je to sa tigris. stáva, keď idete so šeskou na biele levy. Ajaj, toho asi nedám. A navíc mi zabije. Andrej, teraz som si spomenul na jedno video. O, Toľko zážitkov sme mali pri ňom. Biele levy. Jsem Toľko umřel. sme mali zážitkov pri ňom. zabil mě tigris. Vidíte, že sú tu aj questy. Je to žid, ten tigris. Nechoďte do něj. Když jste Ideme si 500 spraviť level. kúzla. Kúzla dostanete hneď na 5, level 5. To vedia, natáčal som gameplay. Keby niekto náhodou nevidel gameplay, tak dozvieš sa stále to, tak čo je? Vy mi to všechno vyžíráte, to není možný. Potom je Čo tu ďalší vyzerá, quest, veď príbeh aj balvanu. Dostanete 5 miliónov a 50 začeriek. Začeriek, zesiliť útok, pardon. To sa stáva. Dáme si mentala. To bol môj vždy prvý. To bol môj prvý sen. Byť mentál, nie na pečka. Na Ty si CZ-ku. Mentál doopravdy, ne ale. No, on je Nie, mentálny. ja som mentál. Už od začiatku, Ty si pardon. mentol. Už od narození, už od narození. Normálne bonusy stoja 2,5 mega a uhranutky a požehnané nie sú tak drahé. Půjdem zase. do toho, 15 za 5. kam Ale půjdeme keď ste expít? začiatočníci, tak sa oplatí. Robí ten Splniť prvý quest na Metina. Idem vám Aj- ho hneď ukázať. Kam půjdeme expít? Ja idem Metinland im ukázať toto. A ja. Já půjdu taky. Ja idem plniť ten quest a potom idem aj expiť tam. Já ho půjdu Za taky ten splnit quest, asi. ako som už spomínal, dostanete 5 mega a 50 krát zesiliť útok. Chlapci, nejako sa mi to buglo, ja som nedostal 5 skilly. Musel si. Skúsim reconnect, či pomôže. Príbeh balvanu. Já si to taky propečka a za chvíli tam přijdu. No, reconnect pomohol. Normálně přes teleportera, že se tam jde. Nie, tam ako ideš ku teleportovi, tak tam je, že Neo mapy, na to klikneš a tam máš Metin Jo, Land. jo, jo. Skúsim si privolať koňa. A kde je tady náš žlutý vůbec ten teleporter? Vůbec nevím, už si to nepamatuju. Ty si mumák. To je tam nahoře někde, že? Áno. Jo, Jo, jo. Já si to nepamatuju, ne? Privolávanie koňa trošku bude trvať. Ale dá se to lepší přeskyni, takže pohodička. Chybí mi 300 many, už bych ho měl přivolaný, super. No však aj ja.
Prvý metin zničený, ja som frajer. Ešte 19. Ja zbieram peniaze, čo mi napadalo. Ne. Já jdu Tak. asi špatným směrem. Kde je ten teleporter? Prdel. Tam ako je skladník, tak naľavo hore choď. Mhm. Ten Jupi. kůň. Podaril sa mi. Ja mám konia. Jaj, ty laker. Nakúkatý pokus. 10. Máš nějak moc many, ne? Nie, pustil som elixír. Však to mám aj ja. Já taky, a nepomáhá mi to, takže. A stále som klikal na knižku. Ty na knižku. Á, ja mám konia, ja som... Ty si... Čo si? Vidíte, že tento metin je ešte bete, má trošku nedostatku. Toto... Napríklad tento Ale to sa metin opraví časom. Metinland ešte není preložený celý. Za 12 dní sa zruší beta a prejde sa na alfu, čiže sa budú mať za postavy. Cože? To som nevedel ani ja. Tak čo už máte, trošku číta Facebook. What the fuck? Na Facebook nemám Let's čas. playov bude viacej. Jak jste se tam dostali, já nejsem ještě ani 10 level, vole. Ale tak nemôžeš Ja cez už- teleportéra, ale proste keď ideš hore cestou, tak tam bolo také NPCčko. Jo, dobrý, já už vím. Naozaj, nemám ísť pre teba. Ne, já už tam jdu. Když je smutku, že? Máme ničit nebo co Ospravedlňte si... ma za menšie lagy. Počítač zase nemám moc výkonný. Oh my god, ten kůň. Veď si Ninja Dave, na čo ti je kúň? To je jedno, ale tak. Som 12, pekne. Já jsem osmička. Maximálny level na serveri je 250, čiže to je dobrá vec. Sú tu nové mapy. Do 70 je to docela horor, ale potom to je lux. Do 70 je to právě dobrý, ale od 70 do 75 to trvá tak 3 hodiny. Áno, asi tak. No, tak som myslel. What the Ďalšom fuck, čo to let's- trepem? V ďalšom let's play vám môžeme napríklad ukázať, ako dobre zarábať na 70 alebo na 75. Andrej, aký si už level? 12 stále. 12. Moje obľúbené číslo. Asi máme niečo spoločné. Já jsem 9. Koľko máte peňazí? Počkej, který máme ničit metiny? Metiny smutků, nebo co to je? Áno. Tieto zelené. A musíš si odkliknúť quest, aby ti to dala. Super, už jsem ničil 2, vole. Ja 7. Ja som hlúpy. Prečo? Neodklikol som si quest. Trema robí svoje. To nie je len to trémou. Ja som taký od malička. Dementný chudák. Andrej, odkedy sa poznáme už? Od škôlky. Opa, dostal som menší lak. Ja už som 13. Ja 12. Já 9. Na hačiatku to nemôžeš- ide trošku pomalšie, ale keď budete taká, neviem, 20, pôjdete napríklad na orko, tak to už je v pohode. A potom zase od 70 do 75 tak trošku ťažší exp.
Ja som tu iba preto, aby som splnil... Já dávám jednu To je takovou super menší potřeba. radu. Když budete 99, tak si zastavte XP a dropujte si diamanty. Neprekacaj sa, to bude v ďalšom dieli. Alebo až potom Jak v ďalšom. ďalšom dieli, keď budeme 99. No A však, to sú nie diamanty, Dave, to sú... Jej, ešte Dra- uholná poklanice. Jsou to Nejsou to diamanty. Ne, je to drahokam, ano, drahokam. Čo ti Jo, padlo? drahokamy sú to. A keď bude na zemi 6 uhelná, tak dvihnite a otvorte. Môžu nej byť XP. To dobré XP. A nebo Yangi. áno. Všetko to Ale moc áno. táto 6-uholná nepadá ani není moc využívaná. Jenom Pozbierame padá... Yangi. Na Hodně- 90. Hodně padá na 90, no. Právě. Tam skoro každý metín máš 6 uhelnú. Právě. Čím väčší level ničíš, tak tým väčšia pravdepodobnosť, že ti padne. Za den uděláte tak 70, 75, podle toho, jak dlouho stravíte u počítače. Aj 100 kľudne. Ja to- Keď ste gambleri jak my. Dneska dám tak 70 max, dneska se mi nechce expít. Ještě věcí dělat, víš co? Ale tak na druhej postave, lebo toto je iba na let's play. A potom do komentárov píšte, že či chcete, aby sme hrali aj off screen, alebo iba na kameru. A poprípadne do komentárov píšte ešte, čo by sme mohli zlepšiť. A mohli by No. ste dať lajky odbery, ako sa patrí. Keď sa vám ľúbime. A keď nie, môžete nás aj hejtovať. Sme zvyknutí. Není to žádná sranda natočit takové video ve 3 lidech. Áno. A hlavne, keď jeden to pokazí asi 11 krát, že šorty. Ale nie je to náhodou. Koľko máte No, peniazí? to náhodou. Koľko máte Yangov? 5 mega jenom, 10 level. 17. Ja 15. Ja už som 15. Ja dokončím tento quest, spravím si trošku bonusy a asi pôjdem A na ja, orkov. a idem na orkov. Ne. Ale najprv si kúpim nejaké brnenie o 26 a k tomu ešte si kúpim FMS-ko. FMS-ko. Já taky, ale až to dodělám, tak to budou 2 dny. Protože za ninja je to docela hard, když začínáte. Koľko už asi točíme? Neviem. 5-6 minút. Možno Ale dlhšie. prvé video bude také kratšie. Asi jo, no. Bo chceme vidieť vaše názory. Či ako sa vám páči, či máme pokračovať. Už iba 6 metrov. Koľko ty, Andrej? 6 tiež. A ještě 17. Lebo ničíš metín boja. Áno, bože môj. A jo, vole. Hele, tady dávám celou dobu, že? Jo. To je tá sranda, Dave. To je super, no. Chvíľka ticha. Nezrodili sa ešte metiny. Musím čakať. To je zlé. Taky Lebo ja bys nemám měl rád sekat čaky. víc. Už iba 4 metriny. Dobré. Chudák Jej. Chudák Destroyer. No, ale musel som si dať meno Destroy, lebo Destroyer bolo zabraté aj Destroyerko, tak som si dal Destroy. Jenomže já to nedám ani za 2 dny. Koľko už máš Čekám, co metrinov? to- 3. 4. Keď stlačíte F5, Ale- ukážu sa vám štatistiky. Ale keď chcete napríklad, aby sa vám ukázalo niečo z inej ríši, tak musíte niekoho zabiť. Alebo to isté s príšerami.
Ak chcete, aby sa vám ukázali, musíte zabiť aspoň jednu Kolik pešeru. jste level? Ja už mám 15. 16. Já A já. 12. Ja mám už 1114 príšer zničených. Trošku Koľko ti máte vy? pomôžem. Já mám 458. Ja 1156. Hej, musíš mi do toho sekat. Áno. Trošku ti môžem Nemus- pomôcť snať. Poďme môj nejho, však máš tu veľa metinov voľných. Asi 3 alebo 4. Dobre, posledné 2 metiny. To dám. Potom mi můžete chvíli pomoct s tím úkolem 20 level. Gulama? Než abych to... Jakými gulami? 20 let. Co? Jakými gulami? Nic. Jsi neříkal nic o gulách. Ja asi som... Čorty nebudú filmy. Asi som hluchý, pardon. Dobre, To seš. posledný metina mám splnený quest. Potom pôjdeme do mesta trošku vybonusovať si veci. Nakúpiť nejaké. Já půjdu taky. Splníme quest a to by aj stačilo do prvého videa. Tie bonusy si spravíme off screen. A pár levelů. Dobre, Pár úspešnosť. level... Vidíte, No, 5, Davea ešte necháme dokončiť. vidíte 5 miliónov tu Yangov, Guardiana. 50 krát zasiliť predmet. Takisto len to do inventára. Dobre, ja Guardian, už koľko ti posledný chýba? metín. Dave ešte kolik metinu? Ještě 14 metinů. Fúha, ty čo si Můžete mi robil? trošku jako tě seknout do toho a já to akorát dorazím. Víš co ten metin? Aha, Můžete mi do toho sekat a já to dorazím. Protože já než to zesekám, víš co z té země, než... Alebo Dave, ty si to dokončí, tie metiny, ten úkol. a My zatiaľ ideme do mesta. No, love. Hej, to jsou moje love. ach No, ja, tak já si to dokončím. ja som sa náhodou do Porto dopil, a to sa stáva. Dobre, tak to... No aj ja. Jaj. Asi sme dementní, prepačte. Keby len. V komentářích, ano, jste dementní. To nevadí. No dobre, tak toto by pre prvé video by aj stačilo, nie? Ešte nie. Ještě bych... Nabonusujeme veci a potom Ještě je čas. nakúpime trošku začariek. Nie je zase veľa, aby sme to neprehnali. Maximálne HP ide 5000. Ja ich kúpim 20. Za 20 mega. Nejak tam nepadá teraz HP. Čo A to je? pezo stojí do potřebuje stability příšery. Tak to až 6-7. No a konečne. Absorbáciu sa mi tam teraz nechce dávať. Nemám na to peniaze až tak moc. 5000 HP hneď. 30% na dvojnásobné Yangy. To je pekné. Ťažko sa tu taktiež nerobí ani PvPčko. Dobrá vec je, že HPčka idú aj do štítu. A necháme takto, to mi stačí. Aj absorbácia. Když jste na těch balvanech udělali level 20? Čo? 20 musíš zničiť. Ach jo. Dáme do meču zatiaľ, pokiaľ dám FMS-ko. Sila 30, dobré. Aj do helmy, aby sa nepovedalo. Dobre, ešte ukážem FMS-ko. Ja aj trošku lagy, čo ustáva sa. Zbrojír.
Najče, FMS stojí 15 000, to nie je drahé, je rovno plus 9. A trošku natočíme prúmku. Ó, 30 prúmka. Na FMS-ko mi to stačí zatiaľ, nie? A ja si práve idem spraviť FMS-ko. A 30 prúmkov mi stačí, nie? Na začiatok. Alebo spravím si rybko. Rybku netreba podľa mňa. To je jedno. Zase s tým pomalšie. Alebo vlastne, Tak neviem. z konia. Ja som zvyknutý proste na FMS-ko, väčšinou. Aj ja väčšinou, ale tak. Ešte kúpim brnko. Prečo nie pre zmenu? Niečo iné skúsiť. Asi budu dělat taky Vidíte, FMS-ko. všetky brnka sú tu. Všetko sa vylepšuje z BSK. Ale mne stačí zatiaľ. Asi Potřebujete k tomu toto kúpime. diamanty, co padají od mapy od levelu 90. Nie diamanty. Drahokami. Drahokami. Teda no. No, drahokami. Diamanty potřebujete na věci od Dobré. 90 level. Od 100. Kolik, ne? Od 100? Jo, od 100 level. To sa vylepšujú boty a také. Nejde vylepšit helmata tím, ale. Všetko ukážeme v ďalších let's playoch. Môžete sa tešiť. Dobre, tak prvé video bolo také skôr informačné. Ale snažili sme sa. Tak to by aj stačilo, A nie? dúfam, že sa Chlapci? vám páčilo. Odoberajte Dávajte odbery, lajky. lajky a hlavne komentujte, čo sa vám nepáčilo, páčilo. Takže Ano. čaute. Čaute. Čaute.